Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa JavaScriptovej knižnici menom P5.js. Dnes nás čaká ťažká lekcia, budeme sa venovať rekurzii. Pri tejto príležitosti budeme pracovať aj s zásobníkom volaní. Pomôže nám pri tom Google Chrome a jeho vývojárske nástroje. Najskôr prejdeme do priečinku s našim projektom. Spustíme si náš editor Visual Studio Code a hneď si spustíme aj server Write Server. Tento server som nainštaloval pomocou npm. Tak a hneď sa dáme do vytvárania nášho programu. Čo budeme vytvárať? Na platne si vytvoríme veľký kruh. V tom kruhu si vytvoríme menší kruh. Kruh s polomerom polovičným ako pôvodný kruh. Ten kruh umiestníme do ľavej polovice kruhu. A v tom kruhu vytvoríme znova kruh s polovičným polomerom a tak ďalej. No a počet tých opakovaní nám bude určovať level. Pričom level 1 bude znamenať, že sme ukončili vykresľovanie kruhov. Takže napríklad level 6 teda bude znamenať, že vykreslíme kruh levelu 6, 5, 4, 3, 2 a pri jednotke končíme. Začneme klasicky, funkcia setup, táto funkcia sa vykonáva iba raz, automaticky ju zavolá p5.js. Tu si vytvoríme plátno, bude to plátno 400x400 pixelov. Tento tretí parameter je v hranatých zátvorkách, to znamená, že je voliteľný. Plátno bude biele, to je defaultná farba, takže nemusíme písať background 255. Nebudeme používať ťah, takže použijeme no stroke. A funkciu draw zavoláme iba raz, takže použijeme no loop. Funkciu draw, ktorá sa zvyčajne vykonáva opakovane, v našom prípade sa vykoná iba raz. A v tejto funkcii budeme volať funkciu, ktorú za chvíľu vytvoríme a tá funkcia bude kresliť ten kruh. Takže ideme volať funkciu kruh s tromi argumentami. X-ovou súradnicou stredu kruhu. No, začneme v strede. Strede šírky, takže x-ová súradnica bude šírka plátna deleno 2, y-ová súradnica všetkých kruhov bude rovnaká, budú na výšku v strede plátna, takže tento argument nebudeme používať. Polomer sa bude meniť, takže začneme s 200, a keď je polomer 200, priemer bude 400, takže ten kruh vyplní plátno na celú šírku aj na celú výšku. No a ešte potrebujeme level. Začneme s levelom 1, aby sme si ukázali, ako funguje ten zásobník volaný a čo to znamená ukončenie funkcie. To si môžeme povedať aj hneď. Funkcia sa ukončí vtedy, keď sa dostane vykonávanie funkcie až za túto množinovú zátvorku, niekde ďalej. Tak ideme definovať tú funkciu kruh. Bude
bude mať tá funkcia 3 parametre. Keď definujeme funkciu, tým premenným v zátvorke hovoríme parametre a keď tú funkciu voláme, tak tým premenným hovoríme argumenty. Tak prvým parametrom bude x, to nám bude určovať stĺpec, v ktorom sa bude kruh nachádzať. Bude to súradnica jeho stredu, x-ová súradnica jeho stredu. Potom druhým parametrom bude polomer a tretím parametrom bude level. Najskôr si musíme pripraviť farbu, takže vytvoríme si premennú farba. No a maximálny level, aký pomocou týchto farieb môžeme vytvoriť, bude 8, pretože farbu nastavíme takto, 32 krát level. To znamená, čím menší level, tým tá farba bude bližšia 32, bližšia teda k nule, tým bude tá farba, ten odtieň sivej tmavší. Tak, vytvorili sme si premennú farbu, teraz tú farbu použijeme, nastavíme podľa nej výplň. A teraz zavoláme funkciu elipsa, pomocou ktorej vykreslíme kruh. Takže x-ová súradnica stredu bude zodpovedať tomuto x-ku, y-ová súradnica bude vždy výška platná deleno 2, preto sme ju nemuseli použiť v tých parametroch. Vidíme, že druhý parameter pre veľkosť elipsy y-ovom smere je na tých zátvorkách, to znamená, že ho nemusíme použiť. My použijeme ho vtedy, keď chceme použiť rovnaké hodnoty pre šírku aj výšku, čo v našom prípade je, pretože chceme kresliť kruh. Takže nastavíme iba veľkosť priemeru. Dostaneme polomer, no a priemer je polomer krát 2. A teraz si zistíme, aký je level, pretože ako som povedal, ďalší kruh budeme vykresovať iba vtedy, ak ten level je väčší ako 1. Ak ten level je väčší ako 1, tak ten level znížime o 1. A znovu zavoláme túto funkciu na vykreslovanie kruhu. X-ová súradnica stredu kruhu bude x minus polomer deleno 2. Pretože ako som povedal, ak máme ten kruh, tu je jeho stred a ďalší kruh chceme nakresliť v strede tohto polomeru. Takže od x odčítame, toto je polomer, odčítame od neho polovicu. No a polomer bude tiež polovica polomeru predchádzajúceho a level bude level, ktorý sme tu znížili o 1. Zatiaľ to necháme tak, potom ešte ten program upravíme tak, že keď máme veľký kruh, nebudeme kresliť ten polovičný kruh iba na ľavej strane, ale aj na pravej. Uložíme a vidíme, že level 1 nám vykreslí takýto kruh. Zobrazíme si aj konzolu. Teraz je tá konzola v samostatnom okne a nás bude zaujímať hlavne táto časť. Zásobník volaní. Pridáme breakpoint, takže klikneme na túto 12-ku. Sme v zdrojoch a z tých zdrojov sme si vybrali súbor 1.js. Takže pridali sme ten breakpoint, kde sa zastaví vykonávanie funkcie. Keď tú stránku obnovíme, vidíme zastavenie debugry, zastavené v tomto ladení.
A táto značka znamená, že riadok 12 sa ešte nevykonal. To znamená, program je ešte tu na začiatku. Nie na konci, ale tu na začiatku. To vidíme aj z toho, že keď si dáme zistiť hodnotu premennej, farba zatiaľ nedefinovaná. Vidíme, že tá funkcia sa zavolala s týmito tromi argumentami. X je 200, to je z tohoto, šírka deleno 2, 400 deleno 2 je 200, polomer je 200, to je táto hodnota, a level je 1, to je táto hodnota. No a nebude nás zaujímať ani obor platnosti, ani tieto breakpointy, nás zaujíma toto. Tieto volania funkcie, to sú interné volania v skrižnice PhyJS, nás zaujímajú tieto dve volania, ktoré sme zapričinili my. To vidíme tým, že tu máme 1.js, čo je názov nášho súboru. Momentálne sa vykonáva funkcia kruh, to vidíme podľa tejto šipky. A ďalší riadok sa dostaneme pomocou tohto oblúčika. Takže klikneme na to. Vidíme, že už do premennej farba je priradená hodnota. Nedefinovaná hodnota sa zmenila na 32. Teraz tu farbu priradíme do výplne. Vykonal sa riadok 14. Máme tu kruh s x-ovou súradnicou v stredu 200, s polomerom 200. Teraz ideme zisťovať, či ideme kresliť ďalší kruh. Level je 1, 1 nie je väčšie ako 1. Blok kódu od tejto zátvorky, po túto zátvorku sa preskočí. Vidíme to, že program skočil až na 20, kde je ten symbol bloku pre tú našu funkciu. Ale vidíme, že funkcia ešte stále nie je ukončená. Až teraz klikneme sem, vidíme, že tá funkcia kruh zmizla. Teraz sa vykonáva funkcia draw. Aj tu stačí jeden krok, aby sa tá funkcia ukončila. A už zmizlo aj draw. A dostali sme sa do programu tej knižnice PhyJS. To nás zatiaľ nezaujíma. Zmeníme teraz level. Zavoláme to s levelom 2. Ten prvý kruh. Uložíme a zobrazíme si vývojárske nástroje. A prejdeme znova do súboru 1.js. Tuto obnovíme. Sme tam, kde minule. Jediná zmena je tu, že level je 2. Takže ideme prechádzať tou našou funkciou. Nastavíme si farbu. Farbu priradíme do výplne. Nakreslíme elipsu. A zisťujeme teraz, či level je väčší ako 1. Level je 2. 2 je väčšia ako 1. Takže tento raz nepreskočíme až na koniec, ale pôjdeme dovnútra tej podmienky. Znižili sme level na 1. A dostali sme sa na riadok, kde vo funkcii kruh znova zavoláme funkciu kruh. Takže sa dostaneme znova na začiatok, ale s inými argumentami. Pri prvom volaní boli tie argumenty 200, 201. Teraz, keď zavoláme znova tú funkciu, vidíme, že argumenty sú 100, 101. A pozrieme si ten zásobník. V zásobníku máme teraz dva kruhy, pretože tú predchádzajúcu funkciu kruh sme neukončili. Sme zatiaľ iba tu. Aby sme tú funkciu ukončili, sa musíme dostať až sem. Preto tá funkcia zostala v zásobníku, lebo je neukončená. A program si stále pamätá, aké hodnoty, s akými hodnotami tých premenných pracuje. A kde skončil pri vykonávaní funkcií. A keď sa dokončí táto funkcia, tak potom sa vráti, aby dokončila aj ten
aby dokončil aj toto volanie kruhu. Takže teraz sme znova na začiatku tej funkcie, ale s inými argumentami. Definujeme si farbu, použijeme tú farbu do výplne a ideme kresliť elipsu, ale tento raz s hodnotami 100, 100, x je tiež 100 a výška deleno 2 to bude 200. To je tá y-ová súradnica stredu. Všetky kruhy budú prikreslované v tomto riadku. Ideme sa obehnúť ďalší kruh, pokračujeme ďalej. Level 1 nebol väčší ako level 1, takže sa blížime ku ukončeniu tejto funkcie. Funkcie s týmito argumentami. Funkcia sa naozaj ukončila a vrátili sme sa späť tam, kde sme skončili v predchádzajúcom kroku. A chystáme sa ukončiť aj túto funkciu. Zatiaľ tu je. A funkcia kruhu bola ukončená. Zostalo iba draw. Aj to sa ukončilo. Dobre. Pridáme do nášho programu vykreslovanie aj toho druhého kruhu. Chceme vykreslovať kruh aj z tejto strany, z pravej strany. Tak znova voláme tú funkciu kruh. Tento raz x-ová súradnica stredu bude na opačnej strane. Smerom doprava sa x-ové súradnice zvyšujú. A zvyšíme tú x-ovú súradnicu o polovicu polomeru. Polomer bude polovičný. A zavoláme funkciu s daným levelom. No a teraz to zavoláme s levelom 6. Uložíme a najskôr zruším ten breakpoint, aby sme si ukázali, aký je výsledok toho nášho programu. Takže ideme do 1.js, znova klikneme na tú značku breakpointu. Tým sa dá preč, obnovím stránku a toto je výsledok. Level 6 to je ten veľký kruh, level 5 to sú tieto menšie kruhy, level 4, level 3 a level 2 to sú tie najmenšie. Pri level 1 sa vykonávanie programu ukončí. Ukážeme si ešte naposledy, ako to prebieha. Takže si sem pridáme breakpoint na 12. Obnovíme stránku a ideme prechádzať funkciou, prechádzať našim programom. Nastavujeme farbu, používame farbu, kreslíme elipsu. Z x 200, polomerom 200, level 6, takže x bude 200, y-ová súradnica stredu bude tiež 200 a polomer krát 2, 200 krát 2 je 400. Tak, prvý kruh je nakreslený, teraz zisťujeme, aký je level, či je väčší ako 1. Samozrejme, že je. Znižíme level o 1, čiže na 5. Všimnime si, že sme v tom prvom volaní funkcie kruh. A teraz zavoláme kruh znovu. Takže už tu máme v tom zásobníku dve volania kruhu. JavaScriptový engine si pamätá, kde skončil pri prvom volaní kruhu. Skončil tu. A aby sa funkcia dokončila, musia dostať až na riadok 21. Takže znova sme zavolali kruh s inými argumentami. Zisťujeme, aký je level,
5 je samozrejme väčší ako 1. A znovu voláme kruh. Už v zásobníku máme teraz 3 volania kruhu. Sme opäť na začiatku s inými argumentami. Sme na leveli 4. Level 4 je väčší ako level 1, znižíme level na 3 a znova voláme kruh. Zásobník sa nám naplňa. Sa nám naplní. Už tu máme 4 volania. Sme na leveli 3. A ďalšie volanie. Toto bolo volanie s levelom 5. Level 4. To si máte tento riadok a tento údaj. S levelom 3. S levelom 2. A teraz voláme s levelom 2. Dvojka je stále väčšia ako 1. A máme tu ďalšie volanie. Level 5, 4, 3, 2, 1. A znova 1. To znamená, keď sme v leveli 1, tak podmienka sa preskočí. A teraz sa už dostaneme preč. Táto funkcia kruh sa konečne ukončí. Dostalo nám 1, 2, 3, 4, 5. 5 volaní. Sme teraz na tomto riadku. A znova máme 6 volaní. Lenže už je to volanie s nízkym levelom. Takže ten level sa, toto volanie sa rýchlo ukončí. Myslím, že by to už malo byť jasné. Ukončíme toto volanie a tak ďalej až do konca. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako funguje rekurzia.